Nikdy o sebe nehovor negatívne, ani zo žartu. Možno si povieš, veď si len robím srandu. Ale zamyslela si sa niekedy nad tým, koľkokrát za deň o sebe povieš niečo neláskavé. Napríklad, som nemožná, som už stará, mne sa to aj tak nepodarí, na toto nemám, toto nedokážem a mnohé iné negatívne slova a veľakrát aj o mnoho horšie. No a potom sa čudujeme, že sa necítime dobre. Naše slova totiž nie sú len obyčajné slova. Je to energia tvorenia a každé slovo, ktoré o sebe opakovane vyslovujeme, sa postupne stáva súčasťou nášho vnútorného sveta. Preto si dnes skús všímať, ako o sebe hovoríš. Nie preto, aby si bola dokonalá, ale preto, aby si to uvedomila a začala byť k sebe o trošku láskavejšia. A preto si dnes namiesto ja to nezvládnem, skús povedať urobím, čo budem vedieť. Alebo namiesto som nemožná, si povedz stále sa učím. A namiesto kritiky si daruj trošku pochopenia. Pretože slová, ktoré o sebe používaš každý deň, postupne tvoria príbeh tvojho života. A ten príbeh si zaslúži oveľa viac láskavosti. Ulož si toto video na dni, keď na to zabudneš.